týchto 60 sekundách ku zmene sa pozrieme na trojčlenku chcem, nechcem, môžem. Náš mozog miluje protiklady. Vždy sa snaží nájsť riešenie a vo svete nekonečných možností potrebuje stratégiu, ktorou počet možností okresáva. Protiklady sú na to ideálne, pretože s výberom jednej možnosti celá protistrana odpadá. Preto uvažujeme čierno-bielo, napríklad chcem, nechcem. Ak cítime emóciu, ktorú cítiť nechceme a potrebujeme ku nej zmeniť prístup, myslíme si, že by sme ju mali chcieť. Vtip spočíva v pochopení, že čierno-biele myslenie skresľuje realitu a vždy existuje ďalšia možnosť. V prípade nepríjemnej emócie nejde o to chcieť ju cítiť, ale môcť ju cítiť, dovoliť si to. Trojčlenka chcem, nechcem, môžem býva užitočná aj v iných oblastiach života. Preto nič nepokazíte, ak budete rozvíjať schopnosť vedome tieto tri veci rozlišovať a nepodľahnúť polarite chcem, nechcem. Viac o vedomej práci so sebou samými sa dozviete na mojom webe www.spokojne.sk alebo vo facebookovej skupine s názvom Čo chceš od seba.